prázdniny, začínají dovolenky, kurty. Na prázdniny ste sa veľmi tešili. Život človeka je skutočne v jednom okamihu lúčenie a stretávanie sa, začiatok. Takto v živote človeka chodí. Ale je tu jedno, čo by sme si mali uvedomiť, je to, že Boh je ten istý. Boh včera, dnes i zajtra. A s týmto Bohom sa chceme dnes stretnúť. Na začiatku vašich prázdnin a na konci vášho školského roku. Prichádzame poďakovať sa Pánu Bohu za všetky milosti, ktoré sme obdržali. Vy v škole, ale ako viete aj ja, že odchádzam. Pán, ktorý je stále ten istý, aby nám všetky tie milosti, ktoré sme mohli získať a nezískali sme, aby nám odpustil naše hriechy, aby sme v tejto chvíli mohli získať posilu pre svoj život. Teraz poľutujme svoje hriechy. Všetko stvorí pre bytie. Tvory sveta sú pre život, nie je v nich jed smrti. Ani kráľovstvo smrti nemá moc na zemi, lebo spravodlivosť je nesmrteľná. Áno, Boh stvoril človeka pre neporušiteľnosť, utvoril ho ako obraz svojej podstaty a smrť prišla na svet pre závisť diablov. Preto ju okúsia všetci, čo mu patria. Počuli sme Božie slovo. Bohu ďaká. Vyrovná, ako je aj v písme. Kto mnoho nazbíral, nemal prebytok. A kto málo, nemá nedostatok. Počuli sme Božie slovo.
Jezus miluje dceru, ale aj Ježiš miluje Jajerusa. Žena prosí Boha o pomoc Krista. A ona v svojom srdci príde k myšlienke, že Boh, keď dokáže uzdravovať dotykom ruky, keď dokáže robiť tak úžasné veci, keď ho poslúcha more, vietor, keď pred ním stráca silu smrť, keď tí, ktorí prichádzajú k nebu a prosia ho o uzdravenie, ja sa dotknem aspoň obruby jeho rúcha. A dnešné evanjelium rozpráva aj slova, ktoré povedal Ježiš tejto žene. Dcéra, tvoja viera ťa dlho, ale modli rozprávať s Bohom, že sa všetci stretneme u Boha. Že nie je hriech, ktorý by Boh neodpustil, keď vidí našu pokoru modlitbe, našu lásku k nemu. A modlitba to nie sú len Oče naše, Roženec. Modlitba to je aj Svätá Omša, to sú sviatosti. Modlitba to je kresťanský život vonku, mimo priestor kostola. Modlitba to je nielen osobná, ale aj rodina, spoločná. Modlitba úradná, ale i strelné modlitby povzdyť. Po jednom kňazovi sa rozpráva, že strašne dlho kázal. A že pri jednej príležitosti, keď tak dlho káže ohnivo, zastaví kostolníca pod kanclom, pod ambónom, kazateľnicou, s kľúčami v ruke a povie: Pán farár, keď skončíte, potom zamknite kostol. Sestri a bratia, odpustite mi dnes, že ja som bol takým kňazom. Nestalo sa to tu, že by niekto odišiel z kostola kvôli tomu, ale ak to niekomu ublížilo na duši, nech mi to odpustí. Viedla ma len jedna myšlienka. Povedať vám toho čo najviac. Povedať vám, aby ste milovali Boha vždy a všade. Aby sme raz svoj život ukončili spojení s Bohom. A preto aspoň na záver dávam taký malinký darček, že už teraz skončím. Skôr ako inokedy. Amen. Verím v jedného Boha, život si ožiaril svojim evanjeliom. Vyslyš naše prosby a nauč nás pomáhať všetkým, čo potrebujú našu pomoc, lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Thank you.
Dobrorečíme ti, Bože, Pane sveto, že sme spoločnosti prijali toto víno. Obetujeme ho tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Bože, svetými tajomstvami, ktoré slávime, uskutočníš v nás dielo spásy. Daj, prosíme, aby naša služba pri tvojom oltári zodpovedala svetosti tejto obety skrze Krista, nášho Pána. A podľa svojej vôle nemilostivo daruje pokoj a jednotu,
lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Po tvojim pánom nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Ani nie som, Pane, aby si ošiel po mojom strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdraví. Prosíme ťa, Otče, eucharistická obeta, ktorú sme slávili a z ktorej sme prijímali, nech zveraduje v nás božský život.
aby sme lásko boli stále spojení s Tebou, aby trvalo konali dobré skutky skrze Krista nášho Pána. Sestri a bratia, vypočujte si prosím oznámy na 13. Nechcel som pokaziť Božie slovo. Preto som ho aj skrátil, pretože, ako ste ma mohli spoznať, za tých 8 rokov od 1. júla 1983 do 1. júla 1991 moc som si dal záležať, aby som bol tu medzi vami kňazom. Nie je to v moci nikoho z vás, ani v moci mojej, čo sa udialo. Je to v moci mojich predstavených, že ma môj priamy nadriadený od vás berie. Odchádzam od vás po 8 rokoch práce na nové pôsobisko do Spišskej diecézy, do malinkej dedinky, ktorá má ešte menšie filiálky, dokopy je to všetko asi 1200 ľudí, myslím, do Bijakoviec. Je to tesne pod hradom Spišsky. Odchádzam tam za správcu farnosti a zároveň za direktora nášho seminára. Budú mi zverení chlapci našej spoločnosti, ktorých mám viesť, vychovávať a niektoré predmety prednášať. Zároveň mám vypomáhať na fakulte Univerzity Komenského v Spišskom Podhradí. Dostal som aj štátne zahraničné štipendium na Univerzite v Lublíne, na KULE, kde by som si chcel dokončiť štúdia tieto 4 roky, ktoré budú externe. Toto všetko sa udialo veľmi pomaly, ale je to vec predstavených, a teda je to aj vec Božia. Preto, sestri a bratia, takto máme brať život. Po mne prichádza môj rodák, spolužiak, aj reholný spolubrat, ktorý je známy už aj v okrese Trenčín po za totality. Pôsobil v Turnej ako kaplan, potom v Miticiach ako farár. Príde medzi vás, mám prosbu, príjmite ho. Je to kňaz, ktorý má veľmi rád mládež, hudbu, šport, ktorý skutočne je pracant. Uvidíte, že vysoko prevýši moje kvality, teda vy, Bošačania, nič nestratíte, ba práve naopak veľa získate. Ja by som sa chcel teraz poďakovať. Poďakovať najmä Pánu Bohu a našej bošáckej Pane Márii, veď začínal som tu veľmi mladý, 28-ročný. Bol som len 2 roky v pastorácii a 2 roky na vojne. Dnes vám smelo môžem povedať, že sa končí môj trest. Lebo ja som do Bošance prišiel za trest. Nie za trest z biskupského úradu, ale za trest zo štátnej správy. Viete, chcel by som povedať takú myšlienku jednu. Mnohí ľudia jej ešte dnes nepochopili, buď v naivite, alebo už hádam v strachu, nie, ale v zaslepenosti. Že som sem prišiel za trest, to bolo preto, že som vnitre začal rozvíjať trošku duchovný život. Ako mladého kňaza ma často brala bezpečnosť na výsluchy, kde ma psychicky terorizovali. A bezpečnosť sa rozhodla, že ma pošle do, nariadila to biskupskému úradu, panu biskupovi, do doliny zmiešané. Viete, aké tu boli predtým problémy a podobne. Neboli to bratia evanjelici, ktorých z tohto miesta teraz pozdravujem a ktorým ďakujem za všetko i za to, že sa tak pekne zúčastnili v Španii na tom našom stretnutí. To bol môj sen, aby sme sa takto zišli všetci. Neboli to bratia evanjelici, ale boli to sestry a bratia komunisti. Mnohí ešte ste nepochopili,
cieľ a poslanie komunistickej strany. Ja som nikdy z tohto miesta nepovedal jediné slovo politické. V aj tých ťažkých chvíľach okolo 17. novembra som sa týmto veciam vyhýbal, pretože som si vedomý toho, že politika do kostola nepatrí. Tu sa má hlasovať Božie slovo. A práve naopak, snažil som sa láskou i za tých, ako si snažiť sa k Bohu ich priblížiť. Áno, vy, ktorí ste zostali verní komunistickej strane, vy ste mali na svedomí to, že som aj tu v Bošnáci nie jeden týždeň, aj viackrát mal na návšteve štátnu bezpečnosť. Nebol to nikto iný, len komunistická strana tu v Bošnáci a v celej Torínu. Verte mi, sestri a bratia, že to, čo mi vyviedli oni, to mi zobralo niekoľko rokov života. Pre vás nie, veď som vás mal rád. Pre vás a pre vanienko, ktorí skutočne majú radi Boha, som netrpel. Ak som trpel, tak som to trpel jedine pre stranu. To šikanovanie, aj nočné výsluchy, ktoré tu boli Bošáci, veľakrát ma chceli preložiť, ale ja som vedel, že ma nepreložia. To, čo som robil aj s mladými, robil som preto, aby som im dokázal, že sa ich nebojím. Robil som to preto, aby som im dokázal, že Boh je viac. Ja som im to aj viackrát povedal. Nebojím sa vás. Môžete im urobiť čokoľvek. A môžem povedať, že keď zavidím toho pána Farára, ja som tu doma nebol. Ja som ho predsa vtedy na dovolenke, v zahraničí. Tak predsa myslím, že aj nejak podozrieval, že som ho zavidel. To bola plášť štátnej bezpečnosti. Toto z vás môj veriac ešte nepochopil a zostal v strane, alebo verí v strane, tak je pri nich. Ak skutočne veríte to, čo je postavené na lži, na útlaku druhých, bolesti iných, to nemôže mať Božie požehnanie a to sa musí skôr alebo neskôr zrútiť. Veľmi ma to bolelo pri voľbách tu na, že dostali oni takéto veľké hlasy. Nehnevám sa na vás, milí súdrovia komunisti. Nehnevám sa, ani sa vás nebojím. Dúfam, že mi v tejto noci okna nevytrhnete. Ale je to smutné, že ešte dnes ste takí krátkozraky. Že ešte dnes dokážete zvádzať ľudí, ich týrať, zastrašovať, či neprelieklo dosť krvi. Pozrite sa v tejto doline, veriaci moji. Tu by mohlo byť krásne spolužitie medzi katolíkmi a evanjelikmi. Jedni by išli tam a druhí by išli sem. Chválime to istého Boha. Ale kto to rozoštváva, a ešte aj teraz je to strana. Nestrácajú stále chuť bojovať. Ale tá lož, hoci budú ešte ako vraždiť, tá im nepomôže. Tieto slova som vám chcel zámerne povedať dnes na záver. Pretože ešte poznám tu tie detaily. Za tých 8 rokov som prekúkol celú túto vec. Veď keď sa to opováži strana katolíkov dať na svoju kandidátsku listinu, to už je dosť. Sestri a bratia, skutočne to myslím vážne a úprimne, na nikoho sa nehnevám, ani na nich. Len sa modlím za nich, aby skutočne si uvedomili, čo nášmu národu najviac prospeje. Je to viera. Je to chuť pracovať a nie sabotovať to, čo sa robí teraz. Veď zostali v tých istých funkciách, pomieniali si snáď iba kresla. To, čo sme, že sme dnes nezamestnaní, to nie je vec KDH, ale to je vec strany. Ja myslím, že by si to mal každý uvedomiť. Každý sa nad tým zamyslieť, že tu sa čosi 40 rokov robil. Nikto nevedel z vás, že som reholník. Štátna bezpečnosť to vedela.
Ja som rád, že mnohí ste ma neprezradili v niektorých veciach a podujatkiach, ktoré sme konali. Ja som asistentom našej provincie, čiže prvým predstaveným po našom predstavenom. Máme na starost naša spoločnosť všetky rehole, mužské i ženské na Slovensku. Mnohí ste sa mi pomáhali v noci ma viesť na mnohé stretnutia a podujatia. Nepovedali ste ani slovo. Som vám za to veľmi, veľmi vďačný. Sestri a bratia, nikdy som tu medzi vami nechcel seba, hlásať seba. Ak to snad niekto tak pochopil, nech mi to prosím odpustí. Aj tejto záverečnej slávnosti som sa bránil. Nechcem žať, ja chcem siať. Ja verím, milí moji bošáčania, že ovocie príde až neskôr. Nie je to však moja vec, ale je to vec Božia. Nechcem teda slávu, ale chcem prácu. Ja som Bohu ponúkol prácu, svoje ruky na prácu. Chcem sa vám poďakovať, sestri a bratia, za váš príklad a vaše motivy. Za to, ako ste sa starali o veci cirkevné. Za to, že ste mi pomohli pri budovaní odprava tejto farnosti pri tých sakrálnych podmienkach. Kostolia všetko myslím, že je v poriadku. Za to vám úprimná vďaka. Verím, že nikto z vás nemá pocit, že som okradol. Aj tu chcem povedať jednu vec. Keď mi už bezpečnosť nemohla našiť niečo materiálne, tak použila vás niektorí, že mi chceli prišiť nejakú frajerku. Je to smutné, že ste vy katolíci niektorí takéto sprosté reči šírili. To ma tak trošku bolelo. Dnes však odchádzam a môžem sa vám všetkým pozrieť do očí. Sestri a bratia, čo by som vám radil v tej novej dobe, ktorá nastáva ohľadom vašej farnosti? Pánu farárovi pomôžte, materiál už na fare má, na ohradu farskej záhrady, prípadne cintorína. Haluzický kostol, to bol môj sen, dokončí. Šintel, drevo a niektoré veci už máte na fare. Bohuslavicia, tam sa má dokončiť skodištie na priestor, na kostolom. Chcem z tohto miesta teraz pozdraviť ešte starých, chorých a deti. I všetkých, ktorí som prišiel sem do styku akejkoľvek príležitosti. Tí, ktorí sem prichádzali s tým najlepším úmyslom, postrení sa na duši. Ešte raz pozdravujem evanjelikov a pozdravujem tých katolíkov, ktorí nechodia a nechodili do kostola. Modlil som sa za nich a verím, že Boh im dá tú silu a milosť, že sa im otvoria oči a dostanú silu, aby aj oni našli cestu k Bohu. Milí moji veriaci, odpustite mi. A ja som len slabý človek. A ja som mám svoje chyby, nedostatky. Aj keď som niekedy bol pokladaný za prísneho alebo tvrdého. Robil som to len preto, aby som si vás, bošáčanov, doviedol na vysoký stupeň duchovného života i nitrianskej diecézy. Túžil som, aby bošácka farnosť bola živá. Patrila medzi prvé farnosti. Bola farnosť, ktorá miluje Boha. Ak som sa v tomto dopustil a voči niekomu, mám tu takých jedných nepriateľov vo farnosti, ktorým som nepochoval koho si, pretože ma o to ani neprišli požiadať, pretože som to dotyčného oslovil, aby sa dal vyspovedať, tak sa na mňa hnevajú. Sú to ešte niektorí ďalší, ale odchádzam s čistým štítom i v tejto oblasti. Pretože chcel som byť kňazom, na prvom mieste len kňaz a nič iné. A na záver, už snáď iba jedna jediná veta. Mal som vás rád.
sestry a bratia. Svoj krátky príhovor chcem začať prosbou Pánu Bohu. Pane Bože, daj mi to síl, aby som sa v tejto chvíli plné precítenia mohol v mene pápskej rady vás, sestry a bratia, dôstojne rozlúčiť s našim duchovným otcom, správcom našej farnosti, Lubomírom Stančekom. Ľudský život, život duchovný, život našej farnosti, aby sme pamätníky od našej dátumo 1.7.1983 a 30.6.1991. Čo znamená toto obdobie? Znamená veľa. Znamená váš príchod medzi vás, medzi nás a vaše učenie z nás. Čo naplňuje túto dobu, tento čas spoločne prežitý presne 8 rokov? Spomínam si na vašu prvú kázeň, prvé vystúpenie nášho nového mladého kňaza, ktorý je poverený byť našim duchovným otcom a správcom celej veľkej farnosti Košárskej doliny. Bolo veľmi angažované, seba obetujúce sa. Vaše slova, chcem svoj život obetovať v tvrdej a náročnej práci v prospech vašich duší, vašej farnosti. Pre tento cieľ chcem odovzdať všetky svoje sily, sa dnes do bodky naplňujú. Pán Boh vás obdaroval veľkými darmi. Rečou písma dostali ste veľa talentov a tak ste mali, a tak ste medzi nami žili podľa zásady, kto mnoho dostal, musí aj mnoho odovzdať. Všetci sme cítili vašu starostlivosť o naše duše, duchovný život, ako aj o celú farnosť. Krásna a úspešná bola vaša práca s maličkými deťmi, mládežou, úspešné dramatizácie, svätých udalostí, Veľkej noci, Vianoc vytvárali silné duchovné zážitky všetkých nás, ale i celého okolia, ba i mnohých častí našej republiky. Zvýšenie kvality duchovného života vám určite spôsobovalo radosť a bolo vám odmenou za vaše úsilie a povzbudenie do ďalšej práce. Neúnavne ste organizovali ako správca fary aj obnovu kostolov a ostatných cirkevných objektov. Tieto sa stali ozdobou celej Košárskej doliny a všetkých obcí farností. Boli chvíle menej radostné, keď vaše úsilie a intenzívna práca boli predmetom záujmu totalitnej štátnej moci a štátnej správy, ktorá veľmi nerada videla úspechy kňaza o obnovu duchovného života a duchovných hodnôt. Bolesť v srdci spôsobovala i nepochopená a pošľapaná láska a ľudská zlomyselnosť tých, ktorí sami nevedia, čo chcú. Vedeli ste sa tam pozniesť na tieto veľmi citlivé problémy a znova sa so sebarealizujúcim úsilím venovať svojmu povolaniu. Vážime si vás a máme vás radi. Zostávajú tu po vás veľké hodnoty v ľudských dušiach, lepších medziľudských vzťahov a prebudzajú sa ekumenizácia celej Košárskej doliny. Vrúcne Pán Boh zapláca všetko. Nech vám to Boh vynahradí na dobrom duševnom i telesnom zdraví a sile do ďalších plodných rokov života. Budete nám veľmi chýbať. Vaše sväté omše, kázne, spovede, povzbudenie a optimizmus, ktorý ste vnášali do nášho života, úsmev, pochopenie a povzbudenie v ťažkých chvíľach. Priateľstvo a ľudská bezprostrednosť a starostlivosť duchovného, takého sme vás poznali. Skutočnosť, že odchádzate, chceme pochopiť ako Boží riadenie. Chceme zostať vo vašom srdci, v vašich spomienkach a veríme, že ak vám to čas dovolí, prijete vždy medzi nás a nezabudnete na vašu Košárskú farbu a Košárskú dolinu. Ešte raz úprimne Pán Boh. Keď sa s vami učíme duchu a modlitbách, zostávame s vami.
5-8 rokov prežitých spoločne pred oltárom v ochotnej službe trojedinému Bohu pod vašim vedením zanechalo nás nezmazateľnú stopu. Častokrát ste nám boli zahraditeľný radcom, na to sa mi zapýta, za to, na to sa celý život ďalšie spomína. Príjmite od nás vašich ministrantov tieto kvety, spoločne s úprimným pán Boh zaplat a želaním Božieho požehnania, síly, zdravia a šťastia. Prosíme vás, ak sme vás zahnevali, aby ste nám odpustili a vstoupili na nás pokoj. Ste mi pomohli, že ste neplakali. To je ten hadam, jeden najväčší dar, najkrajší darček. Na jednu vec som ešte zabudol. Idem do nového prostredia, verím, že sú tam veľmi dobrí ľudia. Lenže postaví ma môj predstavený pred jeden taký ťažký problém. Totalita nám neumožnila v Bratislave zo 7 objektov získať ani jeden, aby sme mohli rozvinúť svoju činnosť. Tak museli sme odísť až na Špiš, kde nám otec Tondra biskup dáva tieto Biatovce, to preto, že vedľa je stará škola, ktorá je vo vnútri najškarejšia budova Biatovcia. A ja mám problém za 2 mesiace tento objekt sprísť, urobiť obyvateľný. Prší tam, je to zlé. A preto aj s tým vašim pánom farárom, ktorý príde do vás, by som vás tak prosil, ak bude môcť niekto, nech nám napomôže fyzickou prácou, prípadne zoháňaním materiálu, čo my zaplatíme. Aby sme za tie 2 mesiace mohli pre našich klerikov tento objekt sprístupniť. Záver, chcel by som vám udeliť ešte požehnanie. Pán s vami. Nech vás žehná všemohúcný Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Thank you.
začne sa v ním voľna. Tento okamžik, ktorý teraz tu prežívame, je taká zvláštnosť. Čo si sa končí a čo si sa začína. Ale nie len vo vašom živote, ale aj o ňom. A ja pri tejto svätej omši chcem sa s vami, milí moji Bohuslavičania a Štvrťania, chcem sa s vami rozlúčiť. Pri tejto svätej omši, keď si zvlášť máme uvedomie, že keď stále čo si začína a čo si končí v jednom okamžiku, že Boh je väčší, Boh je stále, Boh je nemeniteľný. A tento Boh v tejto chvíli nám chce dať tie milosti, ktoré nám sú najviac potrebné. Ale zároveň Boh veľké ticha, chcem spolu s vami, milí moji veriaci, poprosiť Boha o odpustenie za všetky nevyužité milosti, za všetko zanedbanie dobra, ktoré som tu s vami mohol vykonať a nevykonal. A môžem poprosiť iba jednu vec, obetujte túto svätú omšu za mňa, aby som mohol skutočne odísť odtiaľto od vás s tým najlepším pocitom, s tým pocitom radosti, z dobre vykonanej práce. Tak teraz porozumieme svoje chvíli. Že keď ho budeme oslavovať, či si to nezaslúži,
keď budeme ďakovať za dobrodenie a milosti, ktoré od neho dostávame, keď budeme chváliť, my budeme požehnaní a Boh nám dá. Nemusí sa hanbiť za modlitbu muž ani inteligent. Modlitbe môže nájsť dieťa i starec, to, čo inde nájsť nemôže. Modlitba to je dar nebies. Ale uvedome si, že musíme sa stále učiť modliť. Či snáď sa modlíme modlitbe Oče náš, chlieb náš každodenný, daj nám dne, daj nám teraz, daj nám momentálne. To slovo dnes, ktoré tam vyslovujeme, to znamená v Božom živote prijať vôľu Božiu. Sestry, bratia, práve Božie slovo je to, čo musí prejsť určité obdobie vegetácie. Ja som sial. Odpustite mi, ak to niekedy vyzeralo, že chcem žať. Nie. Ja som nechcel žať. Ja som Ježišovi ponúkol svoje mladé telo. Ja som preto žal, sial. A ja nečakám v tejto chvíli, že hlas už bude zrelý. Musí prejsť ešte jedna generácia, možno aj pol druhé, aby sa ukázalo zrno a zrno zrele. Doba ukáže, aký tu bol kňaz. Nie doba, ktorej tu bol medzi vami. A to je vec vaša. Modlite sa, sestry a bratia. Modlite sa k Bohu, aby ste sa dobre modlili. Aby ste či na ulici, alebo doma, v kostole, alebo v rodine s úkromí, mali stále na porúdzi zdroj milosti. Boh vás nelobo. Vezmite a pite z neho všetci.
toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Písal 83. teraz 91. rok.
to tak aj povedať, si zdieľajte, že pieseň ku vám veľmi šikovný kňaz. Je to môj kraja, spolužia, je to aj člen mojej rehole, športovec, muzikant, práca. Je to takisto kňaz. Ja myslím, že vy, Košácka farnosť, nestrácate, ale práve naopak získate. Poznáte to až neskôr, že v novom kňazovi ste získali skutočne osobnosť človeka, ktorý tiež je zapálený pre Krista. Preto príjmite, to vás tak prosím, aspoň s takou láskou, aby ste prijali mňa, za čo som vám veľmi vďačný. Dnes môžem povedať, že sa mi končí trest. Niektorí to viete, niektorí nie. Áno, ja som sa dostal do Košíc za trest. Nebol to však trest biskupského úradu, otca biskupa pastora, ktorý ku mne chodeval aj na dovolenky, on nikto o tom nevedel. Ale bol to trest štátnej správy, štátnej bezpečnosti. V Nitre som bol iba 15 mesiacov, ale za to obdobie som sa veľakrát pocítol na výsluchoch štátnej bezpečnosti. Štátna bezpečnosť, môžem povedať, že mi zobrala z môjho života na najviac síl. Bol to orgán komunistickej strany. Oni ma poslali sem v tom vedomí, že sa budem žrať s bratmi evanjelikmi a inými vierami, ktoré sú v tejto doline. Z tohto miesta však pozdravujem bratov evanjelikov a ďakujem im za všetko, čo urobili pre mňa. Za to, že aj ten krásny čas, popoludne, nedeľu, tá ekumenická pobožnosť, že vysnela tak nákladne. Čo chcem povedať, že keď veríme v Krista, či je to katolík alebo evanjelik, a keď veríme, že je to len náš účitok a náš prospech. Na nikoho sa nehnevám, na nikoho nemám ťažké srdce. Bez vašou pomocou by som nemohol spraviť aj tento útulný príbytok Boží, tento katolík tak pekno, zvonku i zvnútra. Je to vaša chľúba, je to zároveň moje poďakovanie vám, ktorí ste mi napomohli modlitba, ale aj finančne. Nikoho z vás som, milí moji veriaci, neokradol. Do Košíc som prišiel aj z Košíc odchádzam s tým istým kontom, ktoré som mal. Som reholný a nezdierač. Pri tomto sa tiež prizastavím, a to preto, veriaci, ktorí boli dobrí ľudia. Tých pozdravím i tých, čo nechodili do kostola, do bohoslavenstva. Povedzte im, prosím, že som sa za nich modlil a že ja vyhrám, že ich srdcia zlomie, že Boh ich má rád a že aj oni nájdu cestu k Bohu. Aspoň hodine smrti mi prosujem zmierenie s Bohom. Pozdravujem všetkých a ďakujem, ktorí ste mi akýkoľvek spôsobom pomáhali v kostole. Všetkým mojim najbližším spolupracovníkom, organistovi, kostolníkom, ministrátom, speváčkám, upravovačkám, proste každému, ktorý akýmkoľvek spôsobom sa príčinil o skrášení. A na záver, sestri a bratia, odpustíte mi, som len slov človek a som slabý človek. Veľmi slabý. Ak som vám niekomu dal zlý príklad, alebo ak som niekoho pohoršil, odprosím Boha za všetky zanedbania dobra. Prosím Boha, aby som odišiel skutočne v tejto oblasti čistý umoťa z Košíckej farnosti. Keď niekto pôjde na východ, nech sa páči, môžete sa zastaviť. Viacovce sú 2 km z hlavnej cesty medzi Levočom a Prešovom do Rába pod Hradnostnický. Budete mi tam vítani. A keby som mal povedať na poslednú vetu, a tak sa s vami rozlišť, aby som povedal toto. Milí moji farníci, mal som vás rád. Amen. Ja si vám poďakoval za všetky roky, za všetku tú prácu a námahu, za všetku lásku, ktorú ste nám preukázali. Veď po celý tento čas ste nám bol vzorom viery, ste nám bol vzorom odvahy, ako túto vieru vyznávať.
Ďakujeme vám za všetky, ktorým ste dal nádej, ktorým ste ukázal cestu. A ďakujeme vám aj za naše deti, ktorým ste zapálil vieru v Boha. Ďakujeme vám aj za túto našu kaplnu, lebo bez vás by sme ju ťažko boli obrániť. Za celý tento dlhý čas sme vás určite aj mnohokrát sklamali, ale tak vás prosíme, odpustite nám to a spomínajte na nás dobro. Naše modlitby vás budú sprevádzať. Dôstojný pán farár, za všetkých z celého srdca vám želáme vo vašom pôsobisku novom veľa zdravia, šťastia a Božieho požehnania. A za všetko, čo ste pre nás urobil, úprimné, pán Boh zaplať. Že prázdniny sú už tu. Školský rok je za vami.
Bol veľmi poučený čas začať prázdniny. Čo si sa končí a čo si sa začína. Vy sa ste vrátia po svojemu živote. Prežívate okamžik dosť často, kedy si človek uvedomie, že sa čosi končí a čosi znova začína. A ja si tu s vami chcem pri tejto svätej omši uvedomiť, že aj v mojom živote sa tu čosi končí a zároveň čosi začína. Chcem sa pri tejto svätej omši poďakovať Pánu Bohu za všetky milosti, ktoré mi dal prežiť tu spolu s vami, milí moji Novobošáčania. Chcem poprosiť však Boha i odpustenie modlitbe ticha za všetky zanedbania dobra, za všetky slabosti. Aby nám Boh odpustil, sestri a bratia, otvorme sa mu celkom a celý. Pretože ten Boh, u ktorého nie je včera, dnes a zajtra, ale u ktorého je neustále teraz, ten Boh má nás veľmi rád všetkých. A ten Boh nás chce všetkých obdarovať. V tomto duchu teda sláme dnešnú svätú omšu. Thank you.
svätého apoštola Pavla Korintana. Bratia, ako vynikáte z každej stránky vo viere a v slove, poznání, horlivosti a v láske, ktorú ste od nás prijali, tak vyniknete aj v tomto diele lásky. Veď poznáte milosť nášho Pána Ježiša Krista. On, hoci bol bohatý, stal sa pre nás chudobným, aby ste sa vy z jeho chudoby stali bohatými. Nejde o to, aby ste iným z biedy pomohli a sami do nej upadli, ale o isté vyrovnanie. Za terajších okolností váš prebytok pomôže im v nedostatku, aby ste zasa ich prebytok doplnil tak, čo potrebujete vy. Tak sa to vyrovná, ako je aj v písme. Kto mnoho nazbieral, nemal prebytok, a kto málo, nemal nedostatok. Počuli sme Božie slovo. Poď, vlož na ňu ruky, aby ozdravila a žila. A Ježiš odišiel s ním. Šiel s ním veľký zástup a tlačili sa na neho. Tu prišli z domu predstaveného synagógy a povedali: Tvoja dcera zomrela, na čo ešte unúvať učiteľa? Keď Ježiš počul tieto slova, povedal predstavenému synagógy: Neboj sa, len ver. A nikomu nedovolil, aby šiel s ním iba Petrovi, Jakubovi a jeho bratovi Jánovi. Keď prišli do domu predstaveného synagógy, videli rozlúk, prač a veľké kvílenie, vošiel a povedal im: Čo robíte rozlúk a plačete? Dievča neumrelo, ale spí. Oni sa mu vysmiali. No on všetkých vyhnal, vzal so sebou otca a matku dieťaťa a tých, čo boli s ním, vstúpil tak, kde dievča ležalo, chytil ju za ruku a povedal: Talita kum, čo prekladne znamená: Dievča, hovorím ti, vstaň. Dievča hneď vstalo a chodilo, malo totiž 12 rokov. Zmocnil sa ich úžas a zdesenie. Potom im prísne nariadil, že sa to nesmie nikto zvedieť, a povedal, aby dievčaťu dali jesť. Počuli sme slovo Pánovo. Páne Kriste. Milí moji farníci, začnem jednou epizódkou. Moricko mal veľmi rád Pána Ježiša. A často sa modlil. A Pánu Bohu sa to páčil. Pretože Moricko ho často prosil, nielen za seba, ale aj za iných. Morisko Pána Boha často oslavoval, klaňal sa mu. Ba ho aj odprosoval za hriechy seba, svoje i iných. A raz Pán Boh hovorí Morickovi takto: Moricko, ale ak mi chceš dnes niečo povedať, musíš mi to povedať veľmi krátko, niekoľkými vetami. Dovolte mi, sestri a bratia, milí moji farníci, aby som bol tým Morickom aj ja. A ak by som mal dnes povedať, čo by som chcel povedať Pánu Ježišovi a vám najmä, sú to slova z dnešného evanjelia. Nebojte sa, len verte. Nebojte sa, len verte.
týchto slovách totiž, milí moji novobožáčania, mal by každý z vás vidieť veľkú lásku Boha voči nám. Boh nám hovorí, nebojte sa, ja som s vami vždy a všade, za každým okolností, veď ja vás milujem. Nebojte sa, verte, týchto slovách mali by sme ani cítiť úžasnú silu, ktorú by sme mali my čerpať od Boha. Prečo sa bám? A koho sa bám, keď je s nami Boh? Pán Ježiš si tak mocne od nás praje, aby sme boli ako ten Jairus. Ten padol k Ježišovým nohám a Ježiš ho vysoko odmení. Dcérka, ktorá už nie len, že je nemocná, ale nakoniec i mŕtva, žije. Žije práve preto, že Jairus mu celkom a celý sa odovzdal. Celý mu uveril, že on to môže spraviť. Sestri a bratia, Ježiš je stále medzi nami, je ten istý. A my si máme uvedomiť, čo môžeme od Ježiša čakať. Od začiatku roka až do dnešného dňa, každú nedeľu a sviatok sme venovali téme modlitba. A práve toto je ten veľký prostriedok, ktorý by sme si mali všetci uvedomiť, že modlitba to je ten veľký prostriedok pre starého i vzdelaného, pre mladého i toho, kto snáď už stráca vzťah k cirkvi. Modlitba to je úžasný dar neba, ktorý nám dáva Boh. Keď sa budeme modliť, keď tá naša modlitba bude taká, akú ju bude chcieť mať Boh, keď tú modlitbu budeme často využívať, keď sa budeme úpenlivo modliť, nemusíme mať strach, ba práve naopak, Boh nás bude žehnať. A môžeme aj to povedať, že keby niekto z nás pochyboval moc a silu modlitby, tak chcem mu povedať, brat môj, keď sa budeš pravidelne modliť, nemusí to byť veľa, ale ty budeš spasený. Ty získaš spásu, večný život. Ty získaš odmenu od Boha. Neboj sa, len ver. Modlitba to je to, čo môžeš využívať nielen v chráme, ale i v rodine, v súkromí, ale i na verejnosti. Ty môžeš chváliť Boha úradnými modlitbami, ale aj strelnými modlitbami. Modlitbou, ale i konaním dobra, čo chceš robiť blížnemu. Neboj sa, len ver. Tvoj život bude bohatý. Vytrvaj v modlitbe. Vytrvaj v láske k Bohu. Sestry moje bratia, o jednom panu farárovi sa rozpráva, že veľmi dlho káže. A raz vraň, ako tak káže, zastal si pod kazateľnicou postolní a povedal, pán farár, keď skončíte, tak zamknite postol. Nikto ho už nepočúva. Dovoľte mi, moji milí novobožáčania, aby som sa vám ospravedlnil za tie moje dlhé kázne. Ak som niekoho pohoršil, alebo ak niekto kvôli tomu spáchal hriech, neho odprosujem. Mňa k tomu viedla iba jedna jediná myšlienka. Povedať vám čo najviac o Bohu, čo najviac toho žita rozosiať Božieho slova, aby potom iní mohli brať úrodu. Aby vy, keď budete poznať Boha, mohli ste toho Boha aj lepšie žiť. To učenie, ktoré nám Ježiš dá. A práve preto vám dnes na záver aspoň niekomu chcem urobiť radosť. A preto už skôr končím. Amen. Thank you.
všetkým, čo potrebujú našu pomoc, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Všetkú úctu a slávu po všetkým veky vekov.
milosrdně na pomoc, aby jsme boli vždy uchráněni pred hriechom a pred každým nepokojom. Tým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaďte na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle nemilostivo darujem pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Zajtrajším dňom
už budem farárom asi 300 km, vyše 300 odtiaľto, v druhej diecézi, celkom na opačnom konci, nedaleko z Spišského hradu, v malinkej dedinke, ktorá s filiálkami má menej ľudí ako Nová Dušáca, v dedinke, ktorá sa volá Bijakovce, a budú mi patriť ešte dve malé filiálky. Tam ma posiela nie biskupský úrad, ale môj priamy predstavený, môj provinciál misijnej spoločnosti Svätého Vincenta za farára a zároveň mám tam robiť direktora nášho seminára, chlapcov, ktorí študujú za kňazov na Spišskom seminári. Tiež som dostal od Lvivskej univerzity štipendium na 4 roky, kde by som si chcel prehlbiť svoje teologické vedomosti. Toto všetko mi dáva moja rodina duchovná spoločnosť ako nové pôsobisko. Tu k vám už zajtra začnete na predpolome pri spovedi, príde nový pán farár Peter Stranianek, atletická postava, športovec, muzikant, veľký praca, môj roda, môj spolužiak, aj člen tej istej rehole. Keby som mal povedať len niekoľko slov na tú tému, tak by som povedal, príjmite ho s veľkou láskou, ako ste prijali mňa, za to vám pokladám Pánu zaplať aj z mojej strany. Ja myslím, že vy, Božiacka farnosť, mojim odchodom nestrácate, ale práve naopak, keď on a ho spoznáte, zistíte, že ešte viac len získate. Sestry a bratia, chcem sa poďakovať Pánu Bohu za všetky tie milosti, ktoré som tu za 8 rokov získal. Začínal som ako 28-ročný, dvojročný, po dvojročnom učinkovaní ako kaplán. Bol som druhé mesiace, bavím s ním aj roky, najmladším kňazom diecézy. Mojou túžbou bolo, aby som si ja a nie žal. Ak som niekoho pohoršil, že chcel som upútať pozornosť na seba, niekoho odpustí, nemal som túžbu tu medzi vami nejaké úspechy žať, ale chcel som, ako som to dal Kristovi, svoje ruky i srdce dať celé. Chcem však v tejto chvíli, sestri a bratia, povedať aj jednu takú vážnu vec. Nikdy som nerobil politiku, ani politiku robiť nebudem. V ani v tých ťažkých chvíľach, po 17. novembri, ste tej politiky odo mňa na kazateľnici nepočuli. Len povzbudení v dobru a láske. Ale dnes na záver mi to nedá, ale neberte to ako politiku. Chcem povedať, že na nikoho sa nehnevám. Na nikoho nemám ťažké srdce. Ale dnešným dňom sa končí môj trest. Áno, dobre počujete, trest. Ja som sa dostal do Dušáce za trest, ako farár. Nie, biskup, otec biskup ma sem nedal za trest. On ma mal rád. Ale dal ma sem za trest štátna bezpečnosť. Dnes to už môžem smelo povedať. Bol som Nitre iba 15 mesiacov, ale boli to ťažké mesiace, najmä v závere, keď som bol často aj na bezpečnosti vypočúvaný. A dali ma sem do Košice, pretože tu bolo veľa roboty, boli tu dvaja kňazi a ja som mal tu byť sám. Dokonca sa vyhrážali, však tu sú aj inoveriaci, však by ti ukážu. Dnes môžem po vás odkázať pozdrav všetkým bratom evanjelikom a inoveriacím, ktorí mi ukázali, i veriaci myslím, svoju lásku. Bolo to vidieť na tom stretnutí v Španii, kde sme sa stretli všetky vierovýznania. Myslím, že to ukázalo same o sebe, že keď katolík a do evanjelik úprimný, že to vôbec nie je prekážka, a práve naopak, že nám to môže ešte spojiť a ja verím ekumenizmus, verím spojenie cirkvi. Čo chcem však sestri a bratia v tejto chvíli povedať, to politické je to, že najviac bolesti, najviac ťažkosti mi spôsobila štátna bezpečnosť v Dušáci. Nebolo snáď sestri a bratia týždňa, niekedy aj viackrát za týždeň, čo by nebola prišla štátna bezpečnosť za mnou,
za různými účelmi, ponukami, vyhrážkami, váš terorom. Preto by som chcel povedať dnes všetkým vám, ak je tu niekto ešte člen strany. Bratia moji, sestry, nebuďte krátkozraky. Nedajte sa manipulovať. Nemyslíte si dnes, že všetko riadi KDH. Tu je pluralita. Ale myslím si, že tu musí zvíťaziť láska, pokoj, porozumenie, odpúšťanie. A nie to, čo siala strana cez štátnu bezpečnosť. Mnohí z vás viete, že mnohokrát ma držali do polnoci. Vypočúvali, šikanovali. Veľakrát sa vyhražovali preložením, na čo som sa im do očí smial, lebo som vedel, že ma nepreložia. Pretože oni mali väčší strach, ako som mal ja. Preto som aj všetky tie akce podnikal, aby som im ukázal, že tu je viera. A zároveň chcel som vás, celú Košackú farnosť, tak pozdvihnúť do výšky, aby ste patrili medzi tie prvé farnosti duchovného života kvality nitrianskej diecézy. Skutočne môžem povedať, že tým bratom, ktorí ešte aj teraz pôsobia, aj teraz mám ešte určité náznaky, aj v našej Košackej farnosti, nech si uvedomia, že nezvíťazí nikdy lož, podvod, násilie, ale že zvíťazí jedine láska. A nech si to uvedomia čím skôr. Verím, že mi dneska poslednú noc nevyvolná. Sestri a bratia, môžem aj to povedať, že odchádzam z Košáce s tým, že som sa tu neobohatil, ako reholník ma viazal aj sú chudoby, v určitých normách, pokiaľ to nebolo v mojich silách. Nikto nevedel, ani moji vlastní rodičia, súrodenci, že som reholník, až do Vlanečka. Odchádzam teda tak, ako som sem prišiel. Ale však od dôvod poviem aj to, keď ma už nemohli bezpečnosť chytiť na mamonu, na sľuby, keď mi zatrhli ďalšie štúdia cez pácem interis, tak tu medzi vás prostrúsili sprosté reči o mne, že mám frajerku. Je to smutné, že som to počul aj z úst vás, katolíkov. Dnes však odchádzam a môžem sa vám všetkým pozrieť do očí. Odpúšťam vám aj toto, hoci ma toto bolilo zo všetkého najviac. Nečakal som to od katolíkov. Tu aj vidíte, čo všetko dokázala štátna bezpečnosť, jej nebolo sveté nič. Uvedomte si to aj do budúcna. Kto vás vedie? Veď dnes sa poprevrácali iba kaváty, povymieniali nejaké kreslá, ale zostali tam tí istí. Uvedomte si, sestri a bratia, že tá nezamestnanosť to nie je vecou KDH, ale to je vecou niekoho celkom iného. Tí, ktorí to sabotujú, ničia, ktorí majú aj dnes na tom svoje mysli. Všetkým vám sa chcem poďakovať za modlitbu a dobrý príklad, ktorý som od vás, milí moji farníci, tu Novej Košáci, dostal. Mrzí ma, že sme nezapočali to pred polovskou kaponkou. Bolo by sa to tam skutočne mohlo rozbehnúť. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí mi pomohli pri budovaní, opravách. Ja viem, že to Pán Boh vidí a Pán Boh to aj odmení. Zanechávam svojmu nástupcovi veci v poriadku, v čistote a ja verím, že on aj tak si ešte nájde dosť práce, aby sa to tu zvedakevalo. V Bošáci tam doporučujem urobiť pohrad okolo farskej záhrady. Materiál už má zakúpený. Halúzice to bude ešte taký môj sen, už je aj kábel i voda v zemi, zakopané až po kostol, šindel je, čiastka dreva je, je iný materiál, že sa to podarí, ale zas to brzdia staré štruktúry. V Bohuslaviciach tam je rozrobená akcia schodišťa. Tu vás sme dokončili spodok. Sestri a bratia, chcem sa poďakovať všetkým, ktorí mi akokoľvek pomohli. A preto pozdravujem starých, chorých, deti, proste všetkých. I bratov evanjelikov,
ale pozdravujem aj tých katolíkov, ktorí do kostola nechodia, ktorí si myslia, že viera to je iba krst a prípadne pohreb niečo medzi tým. Odkážte im, že vyhrám aj nad nimi, že som sa modlil celý čas za tých, ktorí odopierajú sviatosti, neplnia si náboženské povinnosti, aby im v hodine smrti Boh dal slzu pokánia. A ja verím, že sa stretnem u Boha aj s nimi. Som človek slabý, som ešte mladý a preto vás chcem všetkých poprosiť, ak som niekomu dal zlý príklad, niekoho pohoršil, no iste ma považovali za veľmi prísneho a tvrdého, ale bola to moja zbraň, aby som prísny na seba, ale aj na vás niečo dokázal dosiahnuť. Preto mi prosím odpustiť, aby som odišiel od vás s čistým štítom. A ak by som mal povedať poslednú vetu na záver, tak by to bola táto veta. Milí moji farníci, mal som vás rád. Amen. Na záver príjmite požehnanie. Pán s vami. Ako najmladší správca Pary Nitrianskej diecézy.
bola vám zverená veľmi ťažká úloha v tejto veľkej a roztrúsenej Možárskej doline. Iba sám Pán Boh vie, ako ste boli prenasledovaní pre svoju apoštolskú prácu v tejto pánovej vinici. No i napriek prekážkám sa vám podarilo z Možárskej doliny vytvoriť živú farnosť. Hoci sa neradi s vami lúčime, ale v srdciach cítime radosť, že práve z našej farnosti bol vyvolený nás, ktorý bude vychovávať reholné a duchovné povolania vašich reholníkov a na dvore. Za vašu prácu a starostlivosť príjmite nás na našej vďaky od nás túto malú pozornosť. Pán Boh sa pláči, chceme vám vysloviť aj my, vaši služobníci pri Božom oltári. Nech vašu lásku, ktorou ste nás obdarovali, obetuje vám Ježiš Kristus vo vašej ďalšej apoštolskej práci.
strašný kľúč. Ešte vyčkajte. Nech ešte neštartuje. Preto aj my vstúpme teraz do svojho vnútra, odkryjme hriechy